Dneska sme tu o novej hry z hry Survive the Apocalypse. A dneska som tu s kým iným než zase so Sadinkou. My už sme to hrali a mám 40 gemy. A to je docela dobré. Ale ja chcem 60 gemov, aby som si mohol kúpiť toho. Poď tu, úplne na krep. A ja si chcem kúpiť policajta, lebo on má hneď zo začiatku zbraň. Takže preto som policajta. A my ideme do hry. My už sme to hrali, takže vieme, jak to funguje. Takže ideme na to. Jo. Dúfam, že neskapeme. Jo. Ani jeden. Ja neskapem, ale ty hej. Takže sa snaž. Nejak v toto. Nejak v tej SWAT. To sú hneď čipsy. Nejak v tej SWAT game. Dobre. Ja tu mám zombíkov, tak idem sa o nich postarať. Nice, postarano. OK, no tak musíme zrobiť najprv oheň. Som našiel pistol ammo. Hneď tu tak. Keď to dám do inventu. Keď nájdem pištol. Fľaša. Hej, lenže musíme najprv robiť toto, no. Oheň. A ja som sa na to popravde vysral. Mám pištol. Ľudia, máme pištol. A máme bear trap. Kamo, na čom je bear trap? Sú také medvede, či čo? OK, máme 25 nabojov. Dobre, toto je medium, nechceme medium. My chceme čo? My chceme pistol. A mám dajaké aj náboje. Chcem. Na čo? Na pištol? Šel. Mám ďalšiu bear trapu. Super, ti to dám ku ohňu. A dropne tu už aj jedno. Ale musíme fuel. Super, som tam aj dropla už aj jedno. Ale fuel zbieraj. Už berem. To je cel. No dobre, máme väčší. Máme väčší upgrade. Tam je toto. Vidím toto, jak sa volá. Basketbalové ihrisko. Ideme? Počkaj. No, mne sa to kus sekať, že ide po... Je aký zombie. Neviem, ale ho odstrelím pištoľou. Koľko má HP? Toto ho zabila. Aha, to nie je toto, to je nejaké elektrické obvody. A tu je toto s pištoľami. To je toto, tá čestka s pištoľou. Mám revolver. Ľudia, mám revolver. Super, A mám taký barde. ale k tomu sa nevieš dostať, Jožko. To je taký Ja už súd. som medzi tým zabila všetky. Nice. Tam si chodí otvoriť toto so zbraňami. Samko, ja tu mám Tam si chodí otvoriť toto so zbraňami. Ale chod si toto otvoriť s tým so zbraňami. No ja to robím. Už som to urobila. Ale chod si urobiť aj toto, že... Aha, tu dostávame viac dní. Ale chod si zobrať toto, tú vec. Však to tu zbranie. Čo máš tam na začiatku, tú čestku so zbraňou. Ja ju neviem zobrať, Vieš. to je jeden. Nie. Ja už ju tu... Aha, túto mi. Tu na... Je tu bedinu, Ty vole. Ja tu mám niečo. Ja mám revolver a pistol. To by to akože dalo všetko iba na... Ja mám revolver a pištol. A mám bandáž. Takže už môžeš zomrieť. Áno, zombíci tu však. Padajte. Bear trap a daj aj na čo? Ja mám bear trap. Mine. Ja tu mám dať... Samko, kde to mám poveložiť? Tú minu? Kamo, daj sem tú minu. Ja viem, kde ju mám dať. Áno. Ale ty nevieš, kde to máš dať. Som získala za čestky. No. Kamo, ty keď to položíš zle, tak ťa odstrelím. Ja to zatiaľ neviem. Dobre, to je Ako toto. ináč, nemám Wi-Fi. Ako všetky.
Kamo, ale jakže ja mám? Jak ty nemáš? Ja mám. Tak to vyskúšame ešte raz. Kamo, ale nemáme fuel. Sa to nestrálalo to. Máme 5% fuelu. Vekunik. No, tak. A dúfam, že to dáš, že toto, že môžem ísť naspäť do... Hej, lenže ty si to vtedy dala, že nechceš ísť. Ty si dala vtedy X-ko. Takže teraz nedá X-ko, ale accept to. A tak, toto daj. No, teraz ideš na dorohu. Hej, si to. Okej. A mŕtva či živá? Živá sa zdáš. Nemám nič. Všetky veci vaše ukradla. No nic. To je GG, Sadinka je bez ničoho. Hej. Kam si mi mala dať tú minu? Tá mina je dobrá. Ona zabíja niekoľko tých zombíkov naraz. Kde to je? Tu je Nie, horda. tu zostali, Samko. To je dobré. Na vyslácie. Si ty. Čakaj, ja tu urobím za opevnenie proti zombikom. Super, a ja ti tu dropčem toto, drop, landing. Hej, landing tu máš, hej. Tu máš landing. Piu, piu, piu. A ja mám pištoľ. Ja, ty nemáš pištoľ. Teda vytrafí. Teda vytrafí. Aj ty. On není závisláček, ešte nemá ani mobil. Nevadí. Ale keď bude mať, to bude aj on. Medium ammo. Tomu ver, že hej. Na medium ammo. Ty máš to tu landmine, ne? Hej, no to je mina. Revolver mám. Ja mám, ale to tú minu dám tu na. To vlastne ty, keď na ňu šľapneš zombík, tak vlastne on vybuchne. Ja viem. Kamo, na ďalší deň bude toto, bude zase to ten drop, čo vtedy. Bude zase to ten drop. Takže sa priprav. Tam bude veľa zombíkov, ale dobré veci z toho padajú. Neviem, aj to srdce už raz z toho padlo. Hej no, a čo je tu? To je taká nová, toto. Nová. Ideme tam. Čak ja viem. Bum. Mám zastavil. Loxy, kola, berem do kempu. No tak bardzo dobre tu veci niet. Ale ja sa napapám, takže mi nechaj toto veci. Loxykovú ti mám drop. Nie, netreba. Už mám dosť. Okej, je tu ďalší zombík, hej. Mám bandáž a... Prečo sa tu spawnuje len tak, keď sme tam vošli? Neviem. Ale sú už. Si... Samko, ideme tu na? Tu na do tejto miesto. Tu je nejaký policajt. Super. Pomaly, rýchlo. To zombíka sa spawnul ďalší. Okej, poďme tu. Jo, ja som... Ty vole, vás tu ale je. Pozor Toto sa bolo boom. Ale hej tu to tých fuelov. Ber toto fuely. Pistol, na pistol, tak to berem. Ber si pištol. Ale počkaj, naboje? Je tu aj toto. Ale naboje? Hej, Do pištole. A ty máš... pistol. Počkaj, môžem? Pistol máš? Hej, ja mám pištol. Daj. Okej, tak tu a máš soky. Díkes. Mám pištol. Čo po mne bežíte? Vy ste zlí zombíci. Puf. Hej, hape ako ty. Ok, je to tam. Dole. Okej, je tu ešte to. Tam máš šestku. Neviem, či ju mám. Aha, nie. Celko, máš? To je činka dajka. To je taká činka, kamo. Kde si? Tu v tej druhej miestnosti. To, hej? Hejto? Nie, tam bola činka. Poďme do kempu. Počkaj. Ja tu aj baterka, aj čo? Pistol. Poďme do kempu, kamo. Pistol si berem, baterku berem, aj železo berem, Samko. Už idem do kempu, Samko, neosieš. Máme 2% toho kempu. Čo? Normálne činka tu. Super. Železo. To dáva 3 železa. Minus 2. Horda. Yes. Pôjdeš sa o ňu postarať? Ja tu postavím nejaké veci. Ok, poď.
Ja som ich omračil. Že má náboje za pistol. Ty čo tu vylieža zo zeme na nás? Heli. Nice. Je to tam. Teraz tu bude to ten drop. Teraz tu bude to ten drop. Sadinka, teraz bude drop. Takže bacha. Dávaj pozor, kde sa to bude spawnovať. Ok, ja tu dám tu bear. Počkaj, kde to je? Tuto, Samko, kde mám dať toto tu? Bear, trap. Bear trap. Daj tam, kde na mapu. Mám dať tu? Samko, mám dať tu? To je jedno. Môžeš tam. Tak už je tu. Bloodroot bude. Bloodroot bude teraz toto noc. Pod za mnou. Našiel som túto čestku. Na minimape. Počkaj, stoj. Stoj. Mi označil. Ok, tak tam idem. Počkaj, stoj. Bo ja mám lepšie zbrania, ty. Ťa ochránim. Ty vole, tu je. Vás tu je. To ja tu pár listov. Ty vole. Samko, ja musím ísť do kempu, potom veľmi hladná. Takže tak. Tu je, ty vole. Dobre, odbehaj. Samko, ja musím ísť do kempu, bo ja som hladná. poď. Akože, pozri sa, koľko mám, ale že hang. Dones aj mne, bo ja tiež mám malo. Ok, kloksikovú si dám. A vodu si dám. A tebe donesiem vodu Ale a rýchlo. čipsy. Samko, označ sa, že tu patrám, kde si. Ja tu asi okej. Chodíš do... To ti nesiem ti aj čipsy. Dobre, ja som otvoril túto čestku. Tak, Samko, poď tu. Počkaj. Už mám jedlo. OK, bereme veľa. Bereme, všetko Ja bereme. berem to železo hlavne. Aj toto mŕbené. Bandáže. OK, ideme do kempu, jo? OK, poď. A ďalšie železo. OK, poďme. Kde je bomby. Dobre, všetko to musíme naházať tam, do drtičky a postavím obrnenie zase. Dobre? OK, ale to žele? Ale ja postavím, bo ja to viem dobre postaviť. Bo ja viem postaviť. Toto je čo? Železo? Toto? No bok? No, dobre. Čakaj, ja toto celé vyhádžem. No, takže... Čakaj, takže... Toto ide store. Toto ide store. Toto ide tiež store. Toto ide tu. Bum. To palivo daj tam do toho, oného, do tej veci. Kehy. Sadinka, Aha, OK. palivo tam daj. Už som tam dala. A je bloodroot. Dobre, poď. Mala modré palivo, alebo Samko. Už No. poď už. Ja mám 129. Tých vecí. No bojov. Počkaj, postav našich rodičov. Ty čo tu robíš? Ja som tu na chodíku. Mami, zajtra ideme do Česka. Pôjdeme do Ríči. Česka. Veď už na mňa. Asi hore. Sorry. Kde sú tam? Už ich strieľam. Čakaj, probijam. Uf. Prebijam. Ja mám tak málo HP. Ty si všimol, že ja mám tak málo HP. A oni sú takí rýchlejší, kamo. A vieme, nevím. Ale oni našťastie to ten revolver, on dáva headshot na jednu. On dáva jednu ranu. Headshot. O, srdce je tuto. Podľa mňa každý bloodroot bude toto. Dá sa dať akože do stroju, že... Hej. Hej, to je... Podľa mňa každý bloodroot vlastne získame to jedno srdce. Hej. No, dobre, idem to A musím sa najesť. Počkaj. Aha, my ešte nemáme pin, nový ten. No, dobre, boom. A
ideme. Tamko, ale šetri, bo potrebujeme aj na toto, na jedlo, hej. No, už nemáme. Som všetko prekopil. Som všetko vykopil. Samko, tam tu silno. Nezabíjajme ich, ale preveďme ich cez túto pásku celú. To nepôjde. To musí byť na toto. Na tej správnej toto. A nie? Hej. Ináč oni... Neviem, čo sa stane potom. OK, ja tu postavím potom múr. A ty chod zatiaľ preskúmavať. Jo, len pokúsim sa dnes tak. Ja tu postavím. Ja mám 2 bandáže. Samko. Tu veľa zombíkov trošku. A živý. Potrebujeme ešte 8 železa. Super, a zombíci zatiaľ idú po mne a ja za chvíľu chcípnem. No, považ sa. Asi tak ide po mne posledný zombí. Tak Tebe akože osem ti ukázať, koľko mám HP, ale že... Treba 8 železa. Samko, poď sa pozrieť, koľko mám HP. Kde si? Si ich zabila? Nie, Idú po tebe? je jeden ešte išiel, ale je ich tam ešte viacej. Koľko? Neviem. Ale ich je tam aj viacej. Tam nechoď. Logicky. Je ich tam viacej. To ťa ale prekvapilo, ne, že je ich tam viacej. Ja sa potrebujem aj najesť. Hej, to je moje. Ale ja nepotrebujem. Paplak si to nepotrebujem. Dobre. Som napopaný. Cel. Mám 2 bát. Pozeraj, Samko, mám 2 pálky. OK, máme full. Super. Idem sa pozrieť, že či... Ja sa bojím, že či tam ešte budú, že či oni... No to tam nechoď logicky. A to je idiot, toto ľudia. Napíšte do komentárov, že idiot. Ne, čo ste? Nepíšte. Potrebujeme 23 železa. Potrebujeme 23 železa. Samko, oni boli na tejto Potrebujeme pláskane. 23 železa a poď do baraku. A idem. Skade idú. Berem revolver a idem. Ja idem takto okolo. Bo neviem. No, kde sú? I coming for you. Super, a ja mám menej HP, takže... Uf. OK, 1, 2. Už idem pozrieť, pomôcť. O, ich tu bude teraz viacero strán. Ne, iba jedna. Môžem. Asi. Hej, viacero ich je. Ne, dobre. Stej. Nemám naboje. Ja mám ešte 54. Ja som sa zbalil do tašky. Komu jak odletel? Kde? Tam, kde sú ešte? Nedostaj si. Ne, hotovo. Hej, ja som... Nice. Ja mám 80 liečov zbraní do pistol. Ja 32 mám ešte. Ja mám na jednu... Ja mám toto. 99. No, 100 mám, lebo ešte mám jednu v zásobníku a ešte 99. Plavky? Áno, plavky mám. Áno, na 100%. Nie. Nie, nemám americké. OK, máme 9 dní. Zase. Keď budeme mať 10, tak to je náš rekord. A čipsy berem do kempu, alebo Dobre, sa idem. odaj najem. Ty choď toto. Preskúmavaš, choď. Povedať aj už preskúmať. Ja som zabudla, že to... Či nepreskúmavať, ber toto oné. Zabudla, že to sú tí zombíci. Ber tie veci, fuely ber. Ja som zabudla, že to sú tí zombíci. No a kde si, daj mi ping. Idem sa byť. Kde si? Kde tu?
Kde si? Nevidím. Ja to nevidím. Už to vidím. Idem za tebou. To je strašne ďaleko odo mňa. Idem. Idem tvojim smerom. Ja tu reálne krúžim. Keď ma nezabijú. Opováž. No, som tu. Nemám. Jedna. Okej, hotovo. Musíš večerať. Samko, ešte sú Večerať! ja. Večerať! Super. Je tam ich aj viacej vzadu, hej? Nevidím. Čo? Dobre. Papa. Komu počuj? Ľudia. No, dámy a páni, toto je na dneska všetko, lebo ja už musím končiť, ale dúfam, že sa vám video páčilo. Keď áno, zanechajte like, odber a zvonček a my sa vidíme u ďalšieho videa. Takže... Počkaj, ešte zabijem a bude všetko na dneska. Kamuš. No, takže ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Keď áno, zanechajte like, odber a zvonček a my